Ahojte priatelia, volám sa Martin Záhomenský a dnes si čo to povieme o stejkoch. Pri príprave dobrého stejku nie je dôležitá len samotná kvalita mäsa, ale dávam aj zo pár trikov a hackov, ako si pripraviť výborný stejk. V našom prípade tu máme pekne odležaný kus sviečkovice a je to časť z hovädzej sviečkovice menom Chateaubriand. Ten si pekne zrolujeme do fólie. A takto si ho necháme odležať cez noc. Dávam malý trik, ako si zafixovať dosku pri každom používaní. Jednoducho si zoberieme buď servitky alebo kuchynskú utierku, ktorú si nastriekame buď dezinfekčným sprejom alebo len čistou vodou a na ňu si dáme samotnú dosku. Veľa ľudí robí chybu, že si bylinky hodí do studeného oleja a teda nevyťahne z tých byliniek to najkvalitnejšie. A to sú esenciálne oleje. Esenciálne oleje získame tak, že si olej najskôr zahrejeme, nemusíme na veľkú teplotu, zhruba na 60-70 stupňov, hodíme si bylinky, necháme tam trošku poležať a po vychladnutí oleja si hodíme mäsko na marinovanie. A teraz si marinujeme mäso do nášho ochuteného oleja, ktorý už vychladol. Jednoducho si prekrojíme mäso na dva kúsky. A takto si jednoducho dva kusky mäsa oddelíme od našej potravinárskej fólie. Krásne dva stejky máme pripravené. Jednoducho si ich vložíme do oleja, prikryjeme bylinkami. A takto pripravené mäso si necháme odležať v oleji, v chlade minimálne 2-3 hodinky a potom je už hotové a ready to go na grill. Gurmani, tak toto je môj tip, ako si pripraviť dobrý steak a som zvedavý na vaše rady a tipy. Píšte ich prosím vás dole do komentov. Ďakujem pekne. Tak priatelia, keď sa vám páčilo toto video, nech sa páči, dajte nám like. Keď chcete vidieť ďalšie, nech sa páči, pozrite si tu. A keď si chcete pozrieť všetky, dajte subscribe.